Posledný marcový deň rokovali krajskí poslanci. Úvod patril kontrole plnenia uznesení, správe o kontrole vybavovania sťažností a petícií a správe o výsledkoch kontrolnej činnosti Útvaru hlavného kontrolóra TSK za rok 2024. Následne poslanci schválili odmenu hlavnému kontrolórovi TSK za rok 2024 vo výške 30% súhrnu platov ustanovených zákonom o samospráve vyšších územných celkov. V septembri minulého roka Trenčiansky samosprávny kraj odoslal mestám a obciam v spádovej oblasti 3 župných nemocníc ponuku na odovzdanie ich prevádzok za 1 euro. O prevzatie Považsko-Bystrickej nemocnice prejavilo záujem mesto Považská Bystrica a o Mijavskú mesto Mijava a Združenie miest a obcí Mijavského regiónu. Pri týchto podmienkach sme vychádzali z obchodnej verejnej súťaže, teda okrem toho nájmu, a kde sme teda jasne požadovali a požadujeme od týchto samospráv, aby tieto samosprávy poskytovali súčasný rozsah zdravotnej starostlivosti, aby investovali do týchto nemocníc, dokonca sme to zjemnili, nedali sme zoznam tých jednotlivých investícií, ale zachovali sme ten rozsah, ten objem týchto investícií, ktoré je potrebné investovať do tohto majetku, do týchto nemocníc, aby sa zlepšilo pracovné prostredie lekárov, sestier, ale hlavne teda pacientov, ktorí budú navštevovať tieto nemocnice. Len tie požiadavky, ktoré sú na tento rok zo strany 3 našich župných nemocníc, sú vo výške viac ako 8 miliónov eur. A musím k dnešnému dňu povedať, že Trenčiansky samosprávny kraj týchto 8 miliónov na dofinancovanie investičných projektov všetkých našich 3 župných nemocníc nemá. Čiže to bol jeden z dôvodov, prečo hľadáme nejakého iného partnera, ktorý dokáže tieto finančné prostriedky do týchto našich 3 župných nemocníc investovať. Primátor mesta Považská Bystrica a poslanec TSK Karol Janas žiadal návrh stiahnuť z rokovania. Jedným z dôvodov bol podľa neho nedostatok času na jeho preštudovanie. Rokovací poriadok jasne hovorí, že koľko dní pred komisiami majú byť tieto materiály doručené. V tomto prípade to boli aj tieto zmluvné podmienky. My sme vo štvrtok večer poslali a zverejnili poslancom do svojich profilov aj tieto materiály, body číslo 7 a 8, so zneniami, s návrhmi týchto zmluv a prvé komisie boli v pondelok. Čiže neporušili sme žiadny rokovací poriadok. Rokovací poriadok hovorí 3 dni pred konaním komisie, že majú byť zaslané materiály poslancom. A ešte znova zopakujem, my sme nezačali od nuly s týmito zneniami týchto zmluv. Vychádzali sme teda jednak z uznesenia zo septembrového zastupiteľstva z minulého roku a z podmienok obchodno-verejnej súťaže, ktoré sme teda ešte pre tie samosprávy zjemnili. Nie je to vôbec nová vec, ktorá by ich mohla nejakým spôsobom prekvapiť. Keďže to bolo zverejnené poslancom 6. marca, dnes bolo zastupiteľstvo 31. marca, takže ešte ďalších 25 dní mohli tieto samosprávy tieto veci pripomienkovať, čo sa aj zo strany samosprávy napríklad mesta Mijava stalo. Pripomienkovali nám túto zmluvu a my sme v 2 prípadoch samospráve Mijava vyšli v ústretí a pozmeňujúcim návrhom sme zmenili alebo sme vyhoveli týmto pripomienkam. Po rozsiahlej niekoľkohodinovej diskusii sa pristúpilo k hlasovaniu. Za návrh hlasovalo 28 poslancov, čo bol dostatočný počet pri schvaľovaní bodu z dôvodu hodného osobitného zreteľa. Dotknuté samosprávy majú čas na prerokovanie návrhu do 28. apríla. Určite aj poslanci, aj tých zástupcovia týchto samospráv Považskej na Mijave, určite aj my, aj ostatní poslanci, či už hlasovali tak alebo tak. Myslím, že nikto v tej rokovacej sále nechce, aby tieto nemocnice skončili, ale chceme teda nájsť nejaké normálne riešenie, aby tieto nemocnice dlhodobo fungovali a také je aj platné uznesenie stále z 20. maja minulého roku. Ďalšie body rokovania sa týkali nakladania s prebytočným majetkom kraja a pripravovaných projektov. Najbližšie krajský parlament zasadne 26. mája.